Dobrý. Dobrý. Niečo na pigmentové škvrny mi viete poradiť? Na pigmentové škvrny sú výborné veci z Jujo. Máme napríklad tento krém od značky Some by Me z Jujo, alebo ešte toner od značky Some by Me z Jujo. Obe sú úplne skvelé, pokiaľ vás trápia pigmentové škvrny. Dobrý deň, prosím vás niečo na vrásky. Máme teraz takéto sérum od značky Medicube, je tam trojitý kolagén, je to fakt pecka, čiže nadúpané kolagénom, určite vyskúšajte. Dobrý. Niečo dobré na odličovanie mi viete poradiť? Na odličovanie máme úplne skvelé toto Zero, Vanilako, Clean It Zero, odličíte ti naozaj všetko, vodeodolný make-up, špirály, linky, naozaj čokoľvek, určite skúste. Dobrý. Prosím vás niečo na čierne bodky. Máme tu od Some by Me, Bye Bye Blackhead, to je úplne najlepšie na čierne bodky, s tým nič nepokazíte. Dobrý. Chcela by som nejakú látkovú masku, ale vôbec neviem akú. Či mi viete niečo poradiť? Viete čo, pokiaľ si naozaj neviete vybrať, máme tu Magic Packy za 5 eur, 4 masky a naozaj rôzne, takže sa necháte pekne prekvapiť. Dobrý, mám za sebou fakt ťažký večer, niečo na kruhy pod očami by ste mi vedeli odporučiť? Toto vám viem určite odporúčiť, to sú peče pod oči, také čierne so slimákom, krásne trblietavé, to si dáte na 15-20 minút, dáte si dole, uvidíte, ako vám to krásne vyhladí, krásne.